Čaute, po roku sa opäť stretávame v plnej zostave plus niečo navyše pri liečebnom ústave Zobor. Ideme si dať jeden výšlap na pyramídu a možno Zobor. Čaute. Ivo. Najmenší účastník Lara. Paťo, tak ako pred rokom boli aj dneska párky s Tatarskou? Veľmi dobre. Áno? Áno. Ofina zatiaľ? Nepotí. Uvidíme neskôr. Nová tvár, mladý sítič, z Tesackých Mlyňan, ako to ide? Dobre. Dobre. Šimon, sme prešli nejakých 12 km, pohoda zatiaľ? Áno. Matička sa ako volá? Mačka. Dobre, poď ideme, ide parádne. Velebnosti Dublej. Čo sa tu schovávate? Toto je už ošípaná hláška, ale toto podrž. To sa minulý rok používal, lebo si výskyt medveďov. Dobre. Paťo, druhá skúška, skúsime to. Zatiaľ tam není náznak nejakého potu. Je to v pohode? Sa nesmej, tiež to vyskúšame. Asi dobre. Cítiť? Dobre, Damian? Nič? Lara, ako sa cítiš? Dobre. Tak je dobre. Že nastúpali sme už nejakých 2000 výškových metrov a skupina sa zatiaľ cíti výborne. To tady už je Ofina utretá, ale dopotená. Traja čakajú na autobus 88, smer Zobor, či nie? Máte nejaké otázky? Kedy tam už budeme? Tak Lara, volá, čo nám povedz do kamery. Pomaly sa približujeme. Zatiaľ sme počuli len párkrát čarovné slova. Kedy tam už bude? Po dlhých hodinách sme dorazili na Zobor, na pyramídu konkrétne v tejto zostave.
Takže celkovo nejakých 338 nastúpaných, skoro 7 km. A celá skupinka, kedy tam už budeme, dorazila úspešne naspäť na základňu. Čaute. Ahoj.